Slovenská televízia uvádza turecký seriál Asína voľba. To je jednoduché. Pôjdeš a podpíšeš zmluvu. A otec? Bude sa hnevať. To sa teda bude. A ešte ako? A čo bude potom? Bude len naštvaný. No nie? No ale otcovia sa predsa vždy nahnevajú. No nie? Správne. V tom prípade pripíjam na svojho otca. Zvysoka kašlem na jeho reči. Ja sa predsa otca nebojím. Dovidenia, ocko. Ilias, nehovor veci, ktoré by si mohol ľutovať, keď vytriezvieš. Opatrne s tým pitím. Pozri sa. V živote si vždy musíš vedieť stanoviť priority. Vždy. Čo je pre teba dôležité? Máš rodinu, ktorú si musíš ctiť. Máš priateľku. Čakáte spolu dieťa. Musíš prejsť na strednú rýchlosť. Nesmieš prehriať motor, ale ani nepoľavuj, aby si mohol v prípade potreby pridať. Dokáž svojmu otcovi a svojej žene, že si poriadny muž. Správaj sa ako chlap. Mužovi v tvojom veku nepristane, aby vystrájal ako nejaké štenia. Však? Máš pravdu. Ožením sa zase. Ja vieš ty čo? Bude zo mňa skvelý otec. Skvelý. Ešte uvidíš. Zajtra pôjdem a s tým mužom podpíšem sponzorskú zmluvu. A už ma nikto nezastaví. Myslím to vážne. A čo sa týka peňazí, dostanem ich od sponzora. Potom vezmem asi jeho a prenajmeme si malý domček. Budeme si žiť tam. Otec môže navštevovať vnúča a mne nech dá konečne pokoj. No čo hovorím. Vždy predsa existuje východisko. Tak už choď do rána, musím dokončiť to auto. Vďaka, kamarát. Teraz si idem ľahnuť. Už 3 dni som poriadne nespal. Prvý deň som prišiel a uniesol som ju. A včera večer som sadol na autobus a ráno som ju zase uniesol. A zajtra ráno o 7:00 musím stihnúť trajekt. Máš pravdu. Musím sa vyspať. Tak bež. Maj sa. Hej, hej, pozri sa na mňa, ako vyzerám. Ohromne. A nastav si budík. Jasné. Kto si tak skoro nastavil budík? Tu snad nebude mať pokoj nikdy. Ak môžeš, zavolaj. Prosím.
No toto, kam ide tak skoro ráno? A s kým sa rozpráva, keď sa tak usmieva? Nechápem, Osman. Na čo mám prísť? Neboj sa, o chvíľu to pochopíš. O takých 5 minút som pri vašom dome. Zaparkujem v bočnej ulici. U vás ešte všetci spia, vyjdi von. Odfrčíme do kúpeľov. Chceš, aby sa znova šírili klebety? Neprídem, ešte nás uvidia. Keď som dostal včera pred všetkými tvoju SMS-ku, tak ti boli klebety ukradnuté. Ale si sa zľakol, čo? Komu by to trklo? To si ešte spolu vybavíme. Hrozne mi chýbaš, ti už sa z toho nezblázním. Tak nerob drahoty a príď. Inak zaparkujem pred domom a budem ťa čakať tam. V bočnej ulici nie. Choď k futbalovému ihrisku, hneď tam prídem. Ah, to si ty. Kde je Ilias? Mali ísť niekam skoro ráno. Nie, aby zaspal. Ilias odišiel. Počula som, ako mu zvoní budík už pred dlhším časom. Nevidel som ho, tak som si myslel, že zaspal. Asi šiel za dom. A ty kam tak skoro? Poprchádzať sa. Zašportovať si. Ja som makal do rána. Musel som dokončiť jedno auto. Pred chvíľou som skončil. To je fajn. Poď do dielne, ak máš čas. Na čaj. Už som mala, ďakujem. Mohol by som ísť s tebou. Tak skoro to nemusí byť bezpečné. To vôbec nie je potrebné. Aj mne to dobre padne. Robil som do rána, všetko ma bolí. Po auto si aj tak prídu až tak o 8. Prejdem sa, ponaťahujem si nohy. Včera ste boli na pýtačkách? Mhm. Vyparádili sa a išli. Ty si nešla? Kdeže? Čo by som tam robila? Ani sa mi nechcelo. Toto sú pekné udalosti. Blahoželám. Kedy bude svadobná hostina? Prosím ťa, aká hostina? Veď je tehotná. Tento týždeň sa vezmu na úrade a hotovo. To je škoda. Bolo by to pekné. Dávno som nebol na svadbe. Dobré ráno. Čože tak zavčasu? Myslel som, že možno nestíhaš. Prišiel som ti pomôcť. Už som skončil. Koniec. Hotovo. Dobre, tak sa teda poď najesť. Mama skoro ráno napiekla. Daj si švagrina, ešte je teplý. Ďakujem, nie som hladná. Dovidenia. Dovidenia. Chcela sa prejsť. Teraz nie dvonku živej duše, vravel som si, že ju nenechám samu. Ale veď pôjde po ceste. Tá má niečo za ľubom. A čo, prosím ťa? Všetci športujú, pozri sa na pláž. Pane Bože, nie sú všetci také huspeniny, ako sme my. Už si konečne vstal? Poď, sadni si ku mne. Daj si chlieb. Že ťa aj vidieť, človeče. Olivy, syr alebo niečo iné nie je? Nie. Minulo sa. Ani meso, ani rýžu už nemáme. Všetko sa minulo. Máme len trocha paradajok. A možno fazule, ak dobre pohľadám. Včera bolo maslo, no aj to sa už zjedlo. Zostal len margarín. Pôjdem nakúpiť. A môžem priniesť aj kebab? Áno, prinies. A k nemu aj chlebové placky. Mám na ne obrovskú chuť. Necháš ma tu takto ohlade a túľaš sa Boh vie kde. Tých rýb mám už po krk. Vôbec nechodíš do mesta? Skoč si tam občas. Keď v meste, ma bolia kolená. Ale tuto bolesť necítim. Priveľa pracuješ, hrnieš sa do každej roboty. Nechaj niečo aj druhým.
len keby tak vedeli robiť ako ja. Kým vládzem, svoju robotu si urobím sám. No a potom to sa uvidí. Zišla by sa tu žena. Mohla by tu trochu poupratovať. Aj by navarila. Ani tvoje šaty nevyzerajú najlepšie. Kdeže už mňa zaujíma žena? Myslím na ženu za peniaze, nie natrvalo. Aha, tak si to teda myslel. Nebolo by to voči ostatným neslušné? Myslím na gazdinu, na nič iné. Na gazdinu, jasné. No, tak to bude jednoduché. Irfan pozná jednu takú ženu. Povie jej, aby prišla, povedzme, raz do týždňa, na dve, na tri hodiny. A ty by si sa zatiaľ mohol pokojne vybrať niekam do lesa. Dokonca vie výborné aj variť. Dobre nám navarí a napečie posúchy a koláče. No a potom si spolu pekne pochutíme. Takže vie aj piecť. Ale pravda, že vie. Idem do Bursi, Fatma. Nakúpiť súčiastky. Uvidíme sa večer. Tak šťastnú cestu. Dobrý deň, majster. Dobrý, Mariaman. Maj sa. Dovidenia. Ahoj, Fatma. Ako sa máš? Vítaj, Mariaman. Už bude treba hnojiť. Porobím, čo treba v dome a pred odchodom ešte pohnojím kvety. Večer sme boli s Iliasom na pýtačkách. Blahoželám. Nech Allah žehná tomu zväzku. Čo je to za dievča? Poznám ho? Poznáš. Poď, dáme si kávu. Urobaj sebe a príď. Berieme si do domu dcéru počestnej a známej rodiny. Pravda, že ju poznáš. Je to dcéra muža, ktorý zabil tvojho syna. Jej matka sa tvári, ako by pojedla všetku múdrosť sveta. A jej dcéra je hotová dáma. Poď sem. Poď posaď sa. Neboj sa, posaď sa. Všetko je v pohode. Už nemáme žiadny problém. Nejako som strávil, čo sa stalo. Musel som. Si tvrdohlavejší ako ja. Podarilo sa ti zariadiť si pýtačky. Potom všetkom si ešte dosiahla, aby ti priniesli kyticu a bombonieru. Blahoželám ti. Vďaka Bohu sme nezostali v hanbe. Požiadali o tvoju ruku a my sme ako inak súhlasili. Smiešne. To všetko by bolo fajn, lenže treba myslieť ešte na jednu vec. Ich rodina je na tom finančne dobré. Však všetci ich predsa poznajú. Ale mám taký pocit, že sa im príliš nechce do svadobnej hostiny. Nevyzerá to tak. A ak to vážne majú za ľubom, ľudia si budú šuškať, že jedinému synovi nevystrojili ani riadnu svadbu. Ostal im iba on. Starší zahynul na pretekoch. A oni mu neusporiadajú svadbu? Prečo? Prečo mu nevystroja riadnu svadobnú hostinu? Budú si šuškať, že niečo tu nesedí. Akože nevystroja svadobnú hostinu? Len nech to skúsia. Mama, ja nechcem svadobnú hostinu. Ale že ja ju chcem. A neodbavia si to len tak na sucho.
Máš sa uspokojiť s jednou kyticou a bombonierou? Tvojej sestre dala jej svokra hrubý zlatý náramok. Mama, oni tým vôbec neboli nadšení. Buďte radi, že urobili aspoň to. Namočíš sa do špiny a následky máme znášať my, čo? Počúvaj. V tejto štvrti má slušnú povesť celá naša rodina. Takže nech dokončia, čo začali. A to presne tak, ako sa patrí. Ak sa rozkríkne, že čakáš dieťa, tak to neprežijem. Neprežijem. Požiadam, aby ma preložili. Vezmem aj teba a odídeme preč. Prenajmem dom, ty porodíš a budeš tam bývať so mnou. A toho chlapa už v živote neuvidíš. Spoľahni sa. Tá jeho mama mala ešte aj uštipačné reči. Ale že ťa dostal do druhého stavu, to im neprekáža. Pozri, Asie. Svoju česť si nezachrániš obyčajným svadobným obradom. Ľudia musia vidieť, ako z domu vychádzaš v závoji a v sprievode hudby. Pekne, krásne. Urobia hostinu a všetko, ako sa patrí. Na svadbu pozvem svojich veliteľov, kamarátov a všetkých známych. Na polícii aj tak všetci o všetkom vedia. Myslíš, že by nehovorili, že tu niečo smrdí? Ha? Ak povedia niečo také, tak potom uvidíš. Dobrú chuť prajem. Jedz, kým to nevychladne. Daj si. Pozri sa. Pekne to s ním vybav, ak budete bývať u nich. Nebudeme zariadovať izby, vezmeš si výbavu a pôjdeš. Iné bude, ak vám zoženú dom. Potom povieme tvojmu švagrovi, aby vám poslal z obchodu umývačku riadu a rúru. Dobre? Dobre. Ďakujem. Keby si vedela, čo sa nám stalo. A čo sa vám stalo? Nedávno môj syn uniesol jedno dievča a priviedol ho k nám. Pozrime sa na Fagana. To dievča je dcérou toho policajta na dôchodku Bahatina. No, ale sme si dali Mariaman. Ty tú rodinu poznáš. A povedz mi, čo sú vlastne zač? Prečo nezvonil? Ako je to možné? Prosím. Helen, nezvonil budík. Prisahám, že mi nezvonil budík. Pošlem niekoho za autom po motorku. Musíš im ju odovzdať. Akože ju mám odovzdať? Helen, pochop to, nezazvonil mi budík, to sa občas stáva. Volal mi pán Tan. Vraj iní by skočili do ohňa pre takú príležitosť, a že kvôli tebe zrušil dôležitú schôdzku. Musíš uznať, že sa zachoval ešte veľmi slušne. Vieš, Ilias, každý si zodpovedá za život sám. Čiže počul si. Keď prídu po motorku, tak im ju dáš. Prosím ťa, Helen, toto mi nesmieš urobiť. Nebuď taká krutá. Ilias, aká mám byť k tebe ja, keď ty sám sa k sebe správaš kruto, ha? Čo také som urobil, čo? Čo také som vlastne urobil? Len som sa zaľúbil do jedného dievčata. Čo sa proti mne naozaj spikol celý svet? Do čerta! Čo je toto za život? Ilias? Čo sa stalo, Ilias?
Ilias, čo sa stalo? Len som sa zalúbil, tak čo je to za podraz? Ale Ilias, preboha, kto ťa podrazil? Spravili sme všetko, ako si chcel. Choďte preč! Choďte preč! Ilias! Vypadnite von! Choďte! Daj to sem. Prosím. Ah, to si ty? Tahir, je hneď príď. Ilias sa asi zbláznil. Sama si s ním neviem rady a jeho otec je preč. Prosím ťa, Tahir, poď rýchlo k nám. Ilias je doma? On neodišiel? Dobre, teta, hneď som u vás. Idem za Iliasom. Niečo sa stalo. Ajča vravila, že odišiel. Mami, s tebou? Nie, ty zostaň tu. Čo je, Ajča? Hm? Čo sa tak tváriš? Prečo sa so mnou stretávaš? Už dávno sme sa nestretli. To je snad normálne, že ťa chcem po takom dlhom čase. A čo tvoja dobrá povesť? Mali sme s tým prestať. Predávaš bielu techniku do 70 domácností. Sám si to povedal. Ajča, chcela si, aby som ti prenajal dom. Potom si si to rozmyslela, vraj ťa nepustia. Tak si nevybíjaj zlosť na mne. Prosím ťa, nebuď taká, poď, zájdeme si spolu do kúpeľov. Bolia ma kolená, pichá ma v krížoch, pomasírujeme si boľavé miesta. Zabudni. Nebudem sa stretávať so ženatým mužom. Nevydržíš bezo mňa. Je koniec, Osman. Koniec. Aha, zvoní ti mobil. Určite volá tvoja žena. No, zdvihni to. Prosím. Osman, odišiel si z domu dosť zavčasu. Áno, musel som kvôli účtom. Čo sa deje? Som v centre, zastavím sa u teba. Miláčik, nie som v obchode, ale u účtovníka. No tak, prídem k nemu. Dobre, chod do obchodu a počkaj ma tam. Čo máš čo robiť u môjho účtovníka pre pána Jána? Nesmej sa. Nesmej sa, lebo ak to zle vypáli, doplatíš na to aj ty. Rozvediem sa, Ajča. Už mám takého života až po krk. Lenže ja ťa už nechcem. Nedokážeš bezo mňa žiť. V dohľadnom čase ti zavolám. Ale teraz musíme ísť. Poď. Pohni, pohni. Padol ti do oka niekto iný? Ajča, nerob hlúposti, dobre. Povedal som, že sa rozvediem, tak sa rozvediem. Vidím, že niečo vymýšľaš, ale ver mi, že to dopadne zle. Veľmi zle. Už vás mám všetkých až po krk, na môj veru až po krk. Zbalím sa a odídem. Do Marmarisu. Obchod predám. No drží ma tu niečo? Dusím sa tu. Mám vás všetkých akurát plné zuby. Už ma nebaví večne sa dožadovať milého slova. Jednoducho sa zbalím a odídem. A ty si rob, čo chceš a s kým chceš. Tamto mi zastav. Nepôjdem hneď domov. Thank you.
zaspal a nestihol schôdzku so sponzorom. Helin sa naštvala a chce späť motorku. Ilias narobil v dome bengál. A teta Fatma hneď volala Táhira. No tak, hlavu hore, kamarát. Helin sa nechala strhnúť hnevom. Motorku ti určite nevezme. Znova sa s ňou porozprávaš. Neverím, že ťa nechá v štychu. Presne, ani za nič na svete. Už 3 mesiace sa vodne v noci venuje len tebe. Myslíš, že to vzdá práve teraz? Keď ste tak ďaleko. Áno. A ako som sa jej odvďačil? Znemožnil som ju pred sponzorom. Správal som sa ako malé decko. Každý má, čo si zaslúži. Skončil som. Netreb hlúposti a upokoj sa. Vysvetli mi, ako to bolo ráno. Nerozumiem tomu. Ajča mi povedala, že si odišiel potom, ako ti zazvonil budík. Ty máš pocit, že som odišiel? Prestaň, dobre? Stalo sa. Pozeraj sa dopredu. A tá ženská tiež. Takéto hviezdne maniere. Mohla by ti nájsť iného sponzora, alebo ťa sponzorovať sama. Majú veľkú firmu a peňazí ako pliev. Nemôžu ma sponzorovať. Robia to iba do určitej úrovne. Podporujú majstrov Turecka na európskych šampionátoch. Firemné zásady, rozhodnutie jej otca. Ale no, môžu urobiť výnimku. Dobrý deň. Môžem s tebou hovoriť, Ilias? Čo sa stalo? Si v poriadku? Stalo sa snáď všetko, ale to nič. Ako sa máš ty? Ilias, máš kvôli mne iba kopu ťažkostí. Včera sa všetci spojili proti tebe a prinútili ťa k niečomu. Veľmi ma to mrzí, ale ak chceš, tak... Asi je. To, čo sa stalo, s tebou nesúvisí. Otec ma už dlho núti, aby som prestal jazdiť. Pýtačky boli zámienka. Aj tak som všetko pokazil. Nebuď smutná. Prišli sme po motorku. Čo ste sa tak poponáhľali? Ešte sa mohol porozprávať s pani Helin. Nechaj, Táhir. Oni len plnia príkazy. Poďte so mnou, dám vám ju. Prečo chcú odviesť motorku? Prečo ju berú preč? Prepáčte, prečo ju beriete? Neviem, slečna, kázala to pani Helin. Aha, už chápem. Máš sa ženiť, tak sa milosť pani rozhodla, že ťa prestane podporovať. Keď stratila nádej, že ťa dostane, tak je koniec. A vraj medzi vami nič nie je. Tuším, je z toho všetkého nakoniec preskočilo. Keby si aspoň netárala, asi je. Na dnes mi stačí, nemienim počúvať tieto hlúposti. Tak nepočúvaj. Ale ja nevládzem niesť také bremeno. Tvoj otec ťa donútil prestať jazdiť. Tá žena ti berie motorku. U nás trvajú na tom, aby bola veľká svadba. Mama ma večne podpichuje kvôli tomu, že sa musíme brať. Nevydám sa za takých okolností. Tak toto nejde. Neklapalo by to. Do smrti by si nenávidel mňa aj to dieťa. Mám si ťa aj napriek tomu vziať? Vráť sa k starému životu. Ja som ti priniesla samé problémy. Asie!
Ďakujeme. Dovidenia. Dáte si ešte čaj, švagrina? Nie, ďakujem. Daj si odpík, Bilal. Kedy ti napadlo urobiť prepadovku a kontrolovať ma, Ipek? Aká prepadovka? Len som sa zastavila po peniaze. Chcem ísť na nákupy. Nestačia ti účty a kreditné karty. Zmyslela si si, že chceš peniaze na ruku však? Prosím. Zabudla som si doma peňaženku. Nebývame v Karse, ale za rohom. Keď si si ju zabudla, mala si sa po ňu vrátiť. Takéto veci z duše nenávidím. Ak sa mi na svete niečo hnusí, tak je to žiarlivá žena. Ale prosím ťa. Ľutujem, že som sem za tebou vôbec prišla. Nechaj si svoje peniaze. Počkaj, stoj. Pane Bože. Bude ti stačiť. Na, vezmi si ich. No tak. Ale ty si nezabudla peňaženku. To. Rýchlo, položte ju. Vy počkajte tu, prosím. Musím to tu zmeniť. Mám prácu, Simar. Ešte tu. Ako odmenu za víťazstvo v Izmire, mu zas posielaš novú motorku? Čo by? Motorku si beriem späť a novú mu nepošlem. Iliasa Avdžiho už nepodporujem. Počul som, čo sa stalo. Celé preteky behal hore-dole. A chlapcom povedal, že sa bude čoskoro ženiť. To neviem. Ani to nie je naša vec. Dnes ráno neprišiel na dôležitú schôdzku so sponzorom a preto ho prestávam podporovať. Takže ak je to všetko, Ahmed? Nebuď smutná. Aj tak bol pre teba primladý. Nechápem, čo také si na ňom videla. Obávam sa, Ahmed, že už s tebou nemôžem pracovať. Takže uvítam tvoju výpoveď. Už si otravný. Príliš sme sa spriatelili. Ľutujem, bola to moja chyba. V poslednom čase si až priveľmi dovoluješ. A preto ťa už vo firme nemôžem ani vidieť. Budeš našim distribútorom. Viac si zarobíš. Otvoríš si obchod na dobrom mieste. Čo povieš?
Bodaj ťa šľak trafil, Ilias. Nerozumiem tomu. Čo si to so mnou porobil? Čo si zač? Čo si vlastne zač? Vaše manželka a dieťa sú v poriadku, ale necháme si ich tu cez noc. Prevezieme ich na izbu číslo 311. O chvíľku môžete ísť za nimi. Apríl 1999, nemocnica v Gilgiku. Blahoželám, máte syna. O chvíľu ich prevezieme na izbu, tam ho uvidíte. Sú v poriadku? Obidvaja? V najlepšom poriadku. Ďakujem vám veľmi pekne. Prepáčte. Prepáčte mi to, Bože. Vďaka ti, Bože. Vďaka ti. Ďakujem ti, Bože. Ďakujem ti. Ďakujem ti, Bože. Ďakujem ti, Bože. Ako sa cítiš? Dobre. To ja som ťa zrazil. Z ničoho nič si mi skočila do cesty. Veľmi som sa zľakol. Ale chvála Bohu, ti nič nie je. Cez noc si ťa tu nechajú na pozorovanie. Nie, netreba. Cítim sa naozaj veľmi dobre. Chcem ísť domov. Prepáčte, že som vám spôsobila problémy. Bola som rozrušená a vybehla som na cestu bez toho, aby som sa obzrela. Nie, nie. Počkaj. Povedali mi, že čakáš bábetko. Dám vedieť tvojej rodine. Ak mi dáš manželovo telefónne číslo, tak mu zavolám. Ja nikoho nemám. Nemám ani manžela, ani rodinu. Naozaj musím ísť. Nie, nevstávaj. Nehýb sa, prosím. Uhnite, ja musím. Sestrička! Nechajte ma, prosím. Sestrička, poďte sem, prosím vás. Pustite ma. Točí sa mi. Musíte si ľahnuť. Sadnite si. Noho. Hľadám doktora. Nechajte ma. Treba dať niečo na upokojenie. Hneď prídem. Prosím vás, čo sa zasa stalo? Znova zmizla. Nedvíha ani telefón a už je dlho preč. Ani ja som sa jej nedovolala. Ak starkej ste skúšali? Pravda, že? Nie je ani ujpek. Čo keby sme zavolali Iliasovi? Zavolaj mu. Emer, chod s ním niekam. Vezmi ho piť, nech sa odreaguje, lebo mu z toho začne šibať.
Ešte by si vybil zlosť na majstrovi. Dobre. Ilias, poď, vstávaj. No poď, poď. To neznamená, že nastal koniec sveta. Bude aj lepšie, neboj sa. Tak poď, pôjdeme na vzduch. Od samého rána mu vyzváňa mobil. Zdvihni to, prosím ťa. Ten Rámu sa nikdy neskončí? Keď nie Ilias, tak jeho veci. Zvonil a zrazu sa to prerušilo. Doparoma určite sú spolu. Nemohla vydržať do svadby? Ešte vyrobí poriadny problém a Zafer sa už neovládne. Choď už. Ďakujem, Emin. Čo je? Čo sa zase deje? Nič. Nič sa nedeje. Choď sa prezliecť. Jedlo bude hneď hotové. Bež. Najprv si dám sprchu, smrdím ako tchora. Bahatin. Ona je zase preč. Neviem ju nikde nájsť. Neviem, či náhodou zase nešli k nemu domov. Prosím ťa, choď sa k ním spýtať, kým si to nevšimne Zafer. Nie, že povedia, že ju nehľadáme. Dobre? Koniec 9. časti. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2013.